Čaute motorradiaci, vítajte pri teste Honda CB650R 2021. K CB650R-ke sa vraciame po dvoch rokoch a musím povedať, že sme veľmi spokojní, pretože je to poctivá štvorvalcová japonská škola, tak ako sa patrí. Ten výkon a krúťak 95 koní zostal výkon pri 12 000 a krúťak 62 pri 8 500, to zostalo viac menej nedotknuté, aj keď motorka spĺňa už Euro 5. Ale zo pár zmien na CB650R predsa len je. Také drobnosti ako, že riadidlá sú trošku posunuté, sedí sa na tej motorke trošku inak. Musím povedať, že sú akoby trošku posunuté dopredu a ten posed je taký športovejší. Veľmi sa nám páči, že zadok, táto koncová časť, chvost, má aj takéto kovové výstuhy a naozaj vyzerá veľmi pekne. Ako niekedy sa hovorilo, že talianske motorky sú výkladnou skriňou dizajnu, tak musím povedať, že toto celé, táto zadná časť je naozaj veľmi pekná a perfektne spracovaná. Aj zvyšok motorky dizajnovo nedá sa mu vôbec nič vytýkať. Všetci dobre vieme, že CB650R je dobré športové povozenie, má určité gény z legendárneho Horneta a naozaj napríklad to, čo prezrádza športovosť, sú aj perfektné Sportmaxi, Dunlopy, gumy, veľmi dobré od výroby. To je palec hore. A určitými zmenami prešla aj predná vidlica, teraz je to šová SFFBP, úplne uzavretá, ale naozaj musím povedať, že je o niečo tuhšia než na predošlom ročníku. Veľmi vhodná na športovanie, na kvalitné cesty a športovanie a je to mierny skok oproti predošlej generácii a obrovský skok oproti tomu, čo mala niekedy CB650F, lebo to bolo blatko. Ale ako sme už chválili pri predošlej generácii, je to veľmi dobré športové povozenie CB650R. My, čo sme vyrastli na štvorvalcovej japonskej škole, tak sa môžeme iba tešiť. Takéto motorky stále majú čo povedať, stále majú niečo do seba a musím pochváliť aj zvuk CB650R. Už sme ho chválili predtým, ale stále naozaj je dobrý. Tak ako má Fireblade výborný zvuk, tak aj CB650R vás nikde nezahambí a naozaj s ňou môžete jazdiť veľmi rýchlo. Trošku mi to pripomína staré 600-ky Supersporty, len samozrejme bez kapot. Dneska si už 600-ku v podstate nemáte kde kúpiť a toto môže byť ako aspoň malá náhrada a kompenzácia za chybajúce 600-ky Supersporty. Ďalšou z malých, ale praktických noviniek na CB650R je to, že má zásuvku pod sedlom USB-C. Musím vám rovno povedať, že sme ho hľadali asi 20 minút a poďte sa pozrieť, kde je. Inak zmestí sa tam aj lekárnička, ako pekný priestor, dá sa tam niečo narvať. Tuto je nárade. A zásuvka je tu. No akože, ja mám prsty také klavírne, ale ledva. Neviem si predstaviť sa tam celkom terigať, ale už by som si asi nechal natiahnutý nejaký USB kábel a ten by som potom používal. A keď už som spomínal to športovanie, tak musím povedať aj to, že pohotovostná hmotnosť sa drží na dobrých 202 kg. To je tak akurát, fakt nedá sa tomu nič vyčítať. Aj tá motorka je lahúčka v zákrutách, v tomto smere je nemáme čo vyčítať. Ale predsa len tu máme jedno maličké negatívum. Na celej motorke inak naozaj nie je nič, čo by sa nám vyslovene nepáčilo alebo čo by nám nesedelo. Ale Honda sama tvrdí, že prerobila prístrojku, ona naozaj má inú grafiku, iné rozloženie. V predošlej generácii sme vyčítali to, že sa od tej obrazovky, od tej prístrojky veľa vecí odráža a zároveň, že slabo svieti. Keď som si prečítal tie marketingové materiály k motorke, tak som si hovoril, že wow, super, konečne určite spravili matný povrch a že oveľa lepšie sa to teraz bude čítať. No, ale oni iba prerobili grafiku a prístrojka ani nesvieti viac, ani nie je nejak inak naklonená alebo z iného materiálu a naozaj za slnečného svetla nie je na nej až tak dobre vidieť. Ťažko sa to aj natáča, ťažko sa to opisuje, treba to zažiť. Možno niekomu to vadiť nebude a koniec koncov na nahači sa až tak veľa na prístrojku nepozeráte. A pribudla tu jedna fajná vecička, to je kontrolka blíženia sa k červenému pásmu na otáčkomeri, tak ako poznáme z oveľa športovejších motoriek. To je tiež taká fičúrka zo športového sveta. Na našej testovačke inak máme aj tento príplatkový klin motora, ktorý ju ako keby tak skompaktnieva. Trošku sú tie zvody zakryté a oni sú inak veľmi pekné, naozaj tá motorka dizajnovo
je vychytaná, ako som spomínal, idú tak akoby do jednej strany a táto krátka koncovka, to je super. A ešte nebodaj, kebyže si k tomu kúpiš nejaký laďačik, tak to je naozaj, že uňo ňuňo. A ďalej tu máme tento kryt. Pod ním nie je sedlo spolujazca, takže buď máš kryt alebo sedlo spolujazca. Samozrejme v sérii dostávaš sedlo spolujazca, toto je príplatkové. Nemusíš sa bať, že by si musel frajerku voziť na tomto. A máme tu aj quick shifter a ten vždy všade odporúčame, je to parádna vecička a Honda to má veľmi dobre vychytané, veľmi dobre jemnúčko pracuje a v tých vysokých otáčkach, keď to vytáčaš a keď kvaltuješ, tak to má naozaj zvuk ako úplne bez akýchkoľvek kompromisov, by som povedal. No a čo viac povedať, CB650RK, perfektný kompaktný balíček športového naháča, s ktorým sa nemusíš nikde hanbiť, ktorý ťa naozaj povozí aj športovo, aj dobre po meste, aj s frajerkou, aj turistika, všetko, čo k tomu patrí. Stará japonská škola, par excellence, nie je o čom.